Začína sa nám to komplikovať, ja viem. Každý dostal tú starostlivosť, ktorú potrebuje. Nie v každej posádke sanitky sedí lekár. Záchranná zdravotná služba má v súčasnosti až 10 rôznych typov ambulancií. V niektorých z nich sedí lekár. 3/4 sú obsadené zdravotníckymi záchranármi. To neznamená, že by pacient dostal horšiu starostlivosť, pretože zdravotnícki záchranári sú vysokoškolsky vzdelaní, všetko sú to minimálne bakalári. Bakalári, zdravotnícky bakalári, odbor urgentná zdravotná starostlivosť. To znamená, že zdravotnícky záchranár sa 3 roky na vysokej škole pripravuje špecificky na túto prácu. Povedzme aj o mnoho viac, než lekár na medicíne. Urgentná medicína na medicíne je 1- alebo 2-semestrový predmet. Záchranná služba alebo urgentný príjem. Nikde inde sa nemôže zamestnať. Toto je jediné, na čo získava kvalifikáciu. Čiže zdravotnícki záchranári sú naozaj špecialisti na to, čo robia. To znamená, že nie je zlé, že tam nie je lekár v tej posádke, pretože oni sú na to pripravovaní.